30 rokov života hoci ktorej organizácie svedčí o jej význame pre spoločnosť, kedy si dokáže udržať záujem členskej základne. Tri krížiky si v tomto roku zapísal do svojho pôsobenia Klub slovenských turistov v Banovciach nad Bebravou. Samotný klub turistov pri vtedajšom dome pionierov a mládeže vznikol 18. októbra 1989. A s odstupom času do štruktúr Klubu slovenských turistov sme vstúpili 3.12. roku 2001. Keď vznikal náš klub, tak myslím si, že bolo to ako spontánne, pretože v 89. hlavne v závere tohto roka veľa z klubov sa ocitlo v situácii, že sa prehodnocovali telovýchovné jednoty, majetok Socialistického zväzu mládeže vtedajšieho. A ďalší rok 1990 priniesol to, že väčšina týchto klubov sa rozpadalo, alebo teda obmedzovalo svoju činnosť. Takže dosť členov z okolitých klubov prešlo k nám. A tým vlastne sa naplnila tá spontánna myšlienka založenia klubu turistov. Ja som bol členom klubu turistov pri Spartak Banovce nad Bebravou. No a koncom 80. rokov ten klub už v podstate nefungoval, na 89. sa úplne rozpadol. Tak som hľadal vlastne cestu, ku komu sa pridať. No a vtedy mali aktivity v meste Marian Chovanec s Braňom Štefánikom, tak som tak nejak prirodzene vlastne prešiel k ním. Súčasný stav členskej základne je 143 členov, no a v tej dobe zakladalo oficiálny klub slovenských turistov 73 členov. Oslava či skôr podsta týmto rokom sa konala poslednú novembrovú sobotu. V úvode prebehli oficiality výročnej členskej schôdze, po ktorej nasledoval večerný program. Ten otvoril kto iný ako predseda klubu Marian Chovanec. Vo svojom príhovore pospomínal, čo všetko sa za tých 30 rokov zažilo. Samozrejme, klub slovenských turistov neostal náš bánovský len pri klasickej turistike. Venovali sme sa lyžiarskej turistike, cykloturistike. Samozrejme, okusili sme aj chuť vody, takže trošku aj na člnoch sme prebrazdili slovenské rieky. No a časom vznikali aktivity, ako boli memoriál Janka Kušnera, ktorý otvára každoročne našu sezónu. Potom k nemu sa pridali, alebo teda sú také významné kultúrne podujatia Hory cesty ľudia. Na jar našim typickým podujatím je Bánovská 50-ka. V lete organizujeme letné detské tábory. V septembri prvú nedeľu zdobí cyklistika. Za veľkú podporu ďakujem CTK Viking, a teda Ľudkovi Kyrypolskému, ktorý od samého začiatku stál pri nás aj teraz s deckami a stále teraz sú napomocní. No a sezónu ukončujeme pravidelne hviezdicovým výstupom na Suchý vrch, ktorý je v novembri. Za celých 30 rokov ja som aj na výročnej našej schôdzi hodnotil, je to zhruba cez 400 zájazdov, ktoré patria k ďalšej našej činnosti. A to nehovorím o aj množstve zahraničných expedícií a teda ciest, ktoré sme za celých týchto 30 rokov spoločne podnikli. Jedným z milníkov klubu bolo aj vybudovanie turistických trás. Keďže Bánovce nad Bebravou neboli napojené na sieť turistických značených chodníkov, tak v rokoch 1998-99 sme dostali tú možnosť podieľať sa na budovaní nových značených turistických trás pod vedením pána Amrajna, ktorý s touto myšlienkou veľmi aktívne prišiel a teda veľmi aktívne okolo nej pracoval. A od tohto roku povznikali nové turistické trasy a došlo aj k rekonštrukcii už vtedy existujúcich. Dnes okres Bánovce nad Bebravou má okolo 234 kilometrov značených turistických tras, ktoré sú zrekonštruované, majú obnovené turistické smerovníky, takže skutočne v rozvoji cestovného ruchu toto bol veľmi významný milník. Ferdinand Kubala si spomína na úspešný rok 2005, o čom svedčí účasť pri zájazde na Zobor a Žibricu. Vtedy aj vďaka účasti detí zo škôl bolo 5 autobusov plných. Bola to predzvesť blížiaceho sa rozkvetu klubu. Najväčší vrchol môžem spomenúť, boli roky 2008, 2009 a 2010, kedy skutočne aj členská základňa bola na takej, dá sa povedať, že špici. Vtedy aj s registračným číslom sme dosiahli hodnotu 225 členov. Branislav Štefánik vyzdvihol tzv. Puťáky. Boli letné prázdniny, v lete bolo treba vymyslieť niečo väčšie a sme teda vymysleli, myslím, že to bolo v 91. roku prvýkrát, že vymyslíme pre deti taký putovný tábor. To znamená, že sme sa v Bánovciach nabalili a náš prvý cieľ bola Oravská lesná, takže mali sme času dosť, boli prázdniny.
No a vyrazili sme so všetkými vecami na chrbte pešo z Bánoviec do Oravskej Lesnej a takáto forma putovného tábora dostala meno Puťák. Boli sme v Českom raji, boli sme v Slovenskom raji a potom nejaké, Marian myslím, že aj bezo mňa niečo absolvovala. Tie deti to bavilo, bolo to také spestrenie toho ich letného voľného času a myslím, že to bolo veľmi zaujímavé pre nich. Za najúspešnejšiu akciu klubu označil predseda stretnutie čitateľov Krás Slovenska na Baskom vrchole nad Krásnou Vsou. Bolo to v roku 2009. V máji mali sme veľmi pekné počasie a skutočne tá účasť bola veľmi rekordná. Pozadí v sále sa premietali fotografie ako spomienky a zážitky z histórie klubu či reportáže v Banovskej televízii. Kedy ale nastal ten zlom, že Mariana Chovanca oslovila turistika? Úplne začiatky boli s Marianom v Malej Fatre, kde on predtým nikdy nechodil a raz teda vyrazil s nami a tam sa rozhodol po tom, ako prešiel hrebeň Malej Fatry, že to je celkom dobrý koníček a bude sa tomu venovať. Pozrime sa aj na štatistiky turistov za hranicami okresu. V klube slovenských turistov v súčasnej dobe je zhruba okolo 20 tisíc členov. Klub je štrukturovaný do regiónov, ktorých je viac ako 30. S tým, že región Trenčín je najväčší, máme k dnešnému dňa cez 1700 registrovaných členov, ktorí sú združení v 25 kluboch. Predsedom regionálnej rady Trenčín bol 12 rokov i Marian Chovanec. Región pôsobí v 5 okresoch kraja. Ten záber je veľmi široký a vlastne bol vždycky takýto veľký, vďaka aj Marianovej práci, pretože robilo sa kopec akcií a fakt ako treba mu poďakovať za jeho prácu. V neposlednom rade sa nezabudlo ani na dlhoročných členov či zakladateľov Banovského klubu. Boli im udelené pamätné plakety. Predovšetkým veľká vďaka patrila tým ľuďom, ktorí pri mne v tých začiatkoch stáli, prinášali nové myšlienky, prinášali nápady a hlavne postavili tento náš klub, existujúci a fungujúci klub na nohy. Takže boli tam ocenení skutočne pamätníci a ľudia, ktorí si to plnou mierou zaslúžia. Potom boli oceňovaní členovia, ktorí veľmi aktívne stále pri klube stoja a veľmi aktívne sa podieľajú na príprave všetkých aktivít. No a nemôžem zabudnúť na skupinu organizácií a ich predstaviteľov a ľudí, ktorí nám pomáhajú aj trošku po inej sfére, že či už sponzorským darom alebo nejakou drobnou vecou, ktorá nám pomôže, alebo aktívnou činnosťou v rámci svojej podnikateľskej pôsobnosti. Takže týmto ľuďom všetkým patrí veľká vďaka a tí patrili medzi ocenených. Samozrejme sa nezabudlo na Centrum voľného času, ktoré bolo spojené s klubom v začiatkoch a spolupracujú i v súčasnosti, ale ani na spoluprácu s mestom Bánovce. Obaja zástupcovia sa nezahámbili a priniesli niečo na oplátku. Okrem vrúcneho slova i niečo na podporu nápadov či oficiálne uznanie v podobe poďakovania a plakety od primátorky Bánoviec Rudolfy Novotnej Marianovi Chovancovi. Čo dodať na záver? Bohatá členská základňa svedčí o zdraví klubu. Snáď len popriať, aby v dnešnej uponáhlanej a usadenej dobe nezabudli ľudia spoznávať krásy Slovenska naživo.